Druhá základná technika je do spodu, alebo hook po anglicky. Takže predstavme si opäť, že je povel ready go. Gidi sa snaží zatočiť ruku supera smerom dole s supináciou, kdežto natláča svojim predlaktím a dlaňou do ruky supera, čím mu vlastne tak trošku aj otvára uchop a vypáči tú ruku, otočí pronátor. Opäť lakeť sa môže hýbať po podložke ľubovoľne, celým telom môžem pretláčať. Je dobré, ak ten športovec má opäť tie boky zapreté o ten stôl. Prípadne ešte niektorí spodkári si tú nohu zaprú do tyčky a využijú tak väčšiu silu. Samozrejme, že pri štarte tie ramena musia byť zrovnané, môžeš si zaprieť nohu a na základe potom po povole ready go, opäť ukáž, tá ruka sa stočí a tak ďalej. Takže tu je veľmi dôležitá supinácia, sila zápestia a prstov.